Takže, milé moje dámy, ja som si dneska takto poriadne naložila túto moju Valery a idem vám ukázať, že táto taška Valery je naozaj taška do nepohody a odnesie toho skutočne veľa. Tak sa poďme pozrieť, čo všetko ešte aj s takouto veľkou rezervou som si aj dneska do tejto mojej Valery zabalila. Takže tu je môj obed. Potom tu mám ekotašku, samozrejme takúto amilovskú, ktorú dostávate ku svojim kabelkám. Mám tu môj kresliaci blok. Tu v tomto bočnom vrecku mám skrytú nejakú kozmetiku, môj olej voňavý, rúž od Fraily. A tu v tom druhom vrecku, ktoré je na zips, mám odložené takéto moje drahocenejšie veci, ako je peňaženka, mobil a ešte jednu knihu. Už to ani nemám kde dávať. A tu na spodku pozrite sa takúto veľkú fľašu, ktorá je podľa mňa porovnateľná s litrovou fľašou. Takže toto všetko a ešte aj niečo navyše sa zmestí do našej Valery. Naša krásna Valery z tejto brúsenej kože. Veľmi jemná, veľmi mäkučká. Krásna farba, máme ju vo viacerých. Tu vám ukážem vlastne aj tú stranu s logom. Takže Valery odnesie všetko.